Vitajte pri pravidelnom prehľade najnovších udalostí z oblasti daní, účtovníctva a legislatívy. Prajeme príjemné počúvanie. V zbierke zákonov bola zverejnená vyhláška Ministerstva financií, ktorou sa vykonávajú niektoré ustanovenia colného zákona. Prezident Peter Pellegrini podpísal viaceré novely zákonov. Novelou zákona o súdnych poplatkoch sa zavádza systém úhrady súdnych a správnych poplatkov cez technické vybavenie štátnej pokladnice aj cez prevádzkovateľa systému. Úpravou zákona o finančnej správe sa kompetencia kontroly správnosti a úplnosti platenia správnych poplatkov na správnych orgánoch presúva z finančnej správy na úrad vládneho auditu. Ďalej podpísal novelu zákona o dorovnávacej dani na zabezpečenie minimálnej úrovne zdanenia nadnárodných skupín podnikov a veľkých vnútroštátnych skupín, ktorým sa mení aj zákon o medzinárodnej pomoci a spolupráci pri správe daní. Novela obsahuje spresnenia a doplnenia v súvislosti s úpravou odloženého daňového záväzku a doplnenie pravidiel pre transparentné subjekty a reverzné hybridné subjekty. Podpísanou novelou zákona o spotrebiteľských úveroch a o iných úveroch a pôžičkách pre spotrebiteľov sa od začiatku decembra mení zákon o dani z príjmov vo väzbe na zmenu systému hypotekárnej pomoci na zvýšenú splátku úveru na bývanie v zmysle zákona o úveroch. Prezident však nepodpísal novelu zákona o hazardných hrách a vrátil ju Národnej rade na opätovné prerokovanie. Poslancom odporúča neprijať právnu normu ako celok. Na pripomienkovanie je predložený návrh opatrenia rezortu financií, ktorým sa ustanovujú podrobnosti o individuálnej účtovnej závierke a rozsahu údajov určených z individuálnej účtovnej závierky na zverejnenie pre veľké účtovné jednotky a subjekty verejného záujmu. Pripomienky je potrebné zaslať do 18. októbra. Do Legislatívnej rady vlády bol predložený návrh novely zákona o ochrane pred legalizáciou príjmov z trestnej činnosti a o ochrane pred financovaním terorizmu. Cieľom má byť odstránenie nedostatkov vytýkaných výborom Monival ohľadom podmienok vykonávania starostlivosti vo vzťahu ku klientovi. Nedostatky, ktoré musí Slovensko odstrániť, sa vzťahujú na identifikáciu a overenie identifikácie konečného užívateľa výhod, definíciu konečného užívateľa výhod pri združeniach majetku a zahraničných zvereneckých fondoch. Povinnosť identifikácie fyzických osôb zastávajúcich riadiace funkcie a úpravy oprávnenia povinných osôb pri podozrení na vykonávanie neobvyklej obchodnej operácie. Tiež bol predložený návrh novely zákona o výrobe, označovaní a predaji tabakových výrobkov a súvisiacich výrobkov. Navrhuje sa sprísnenie regulácie tabakových a nikotínových výrobkov a zavedenie zákazu predaja ochutených cigariet, predovšetkým ovocných, kolových a cukríkových príchutí s výnimkou mentolu, mety a tabaku. Slovenská komora daňových poradcov vás srdečne pozýva na 6. ročník odbornej konferencie zameranej na aktuálne otázky a výzvy v oblasti medzinárodného zdaňovania. Podujatie prinesie pohľad renomovaných odborníkov z praxe, zástupcov finančnej správy a ministerstva financií a poskytne priestor na diskusiu k najnovším trendom, legislatívnym zmenám a aplikačným otázkam. Konferencia sa uskutoční už 13. novembra v Bratislave. Prihlásiť sa môžete už aj na zimné metodické dni zamerané na témy z oblasti dane z príjmov a dane z pridanej hodnoty. Kompletný program nájdete na webe SKDP. V oblasti vzdelávania sme pre vás pripravili nové školenie na tému práca z domu v pracovnoprávnych vzťahoch. Nenechajte si ujsť ani školenie zamerané na zmeny vyplývajúce z 3. konsolidačného balíčka, konkrétne týkajúce sa odvodov živnostníkov, ako aj zmien týkajúcich sa zamestnancov a zamestnávateľov. Pripravili sme tiež uzavreté školenia len pre daňových poradcov k účtovnej závierke, novele zákona o dani z pridanej hodnoty a novele zákona o dani z príjmov. Všetky školenia nájdete prehľadne na webe SKDP. Budeme radi, ak sa prihlásite. Rozsiahlejší prehľad informácií z oblasti daní a odvodov nájdete v našom spravodajcovi, ktorý vychádza každý týždeň v stredu. Ak nechcete zmeškať žiadne naše číslo, prihláste sa na jeho odber prostredníctvom webu SKDP. Ďakujeme, že nás počúvate.